piatok sme mali svoj veľký deň. Ku každému z nás zavítal Mikuláš. Televízna kamera ho zastihla aj na námestí. Divadelné námestie patrilo v piatok popoludní deťom. Bol tu pre ne pripravený pestrý mikulášsky program aj s folklórnymi a tanečnými vystúpeniami. A ja mali dopovali, ťapce sa mi roztrhali. Rád by som vám zavýšoval, aby ste mi nové dali. A my chlapci mali, radi by sme dali. Krajci a ričky do kapsičky, keby ste nám dali. Samozrejme sa všetky deti tešili najmä na príchod Mikuláša a tak si ho aj sami privolali. Vidíte ho? No ja ho nevidím. No tak do tretí ste sa hrali, že všetko dobre. Poďme na to. 3, 4. Vítame ťa medzi nami. Ďakujem, ďakujem, tešil som sa na vás, lebo na tom vozovi bola už zima. A priniesli ste nám niečo, Mikuláš, pre naše dobré deti? Samozrejme, tak ako vždycky máme tu na plné koše. Ale máme aj niečo iné. Haló, haló, tam. Haló, haló, tu. Načúvajte všetci dnes túto novotu. Haló, haló, bim. Haló, haló, bam, zvončeky dnes vyzváňajú mnohým rodinám. Zvončeky, zvončeky, počujeme znieť, prebúdzajú k veselosti celý detský svet. Ide k vám, Mikuláš, žiadna obava, darčeky detičkám štedro rozdáva. Zvončeky, zvončeky, počujeme znieť, prebúdzajú k veselosti celý detský svet. Ide k vám, Mikuláš, žiadna obava, darčeky detičkám štedro rozdáva. A ja sa na vás teším a nesiem vám pozdravy priamo z vrchu. A viete od koho? Od môjho kamaráta, svätého Martina, ktorý je patronom nášho mesta. Včera sme spolu sedeli, veľa mi o Martine rozprával a že sú tu na najúžasnejšie deti na svete. Poslušné deti dostali od Mikuláša a Anielika sladkú odmenu a my sme ho s našou kamerou aj vyspovedali. Deti sú vždy, čo už tisíc ročia, hej, sú len tie najlepšie, najkrajšie, najmilšie, najsladšie stvorenia, aké len môžu byť. Škoda, že časom sa to potom tými rokmi voľa ako zbabre, hej, ale to už je tak, že no, kto si prestane nosiť so sebou detské sny, stane sa dospelým a dospelí sú ľudia, ktorí sa zabudli alebo prestali hrať, pre svet zlá správa. Ale je dobrá správa, že stále prichádzajú, rodia sa nové, nové deti, takže ten svet má stále aj tú detskú podobu krásnu, takúto, ako má napríklad dneska. A je to úžasné. Ale to nie je všetko ešte. Práve aj medzi tými tvormi, ktorí sú tu na a vyzerajú tak dospelo, vyrastene, tie detské úsmevy sa zrazu dokážu krásne zjaviť. Takže úžasná atmosféra. Svätý Martin, môj kolega v nebi, my spolu občas sedávame, hej, tak ten bude mu referovať, bude mať isto veľkú radosť, keď mu poviem, že v meste, kde má patronát, že ten oslava Mikuláša, svätého Mikuláša bola tá najkrajšia. Bez čerta, bez aniela by som sa dneska ani nepohol, to sa nedá, pretože prišlo veľmi veľa ľudí, deti, samozrejme, každý chce darček a snažíme sa teda, aby každý aj dostal, takže veľmi mi pomáhajú. Je to taká súhra, že čert, aniel, ale ja ich spájam a vedia, čo majú robiť a to je úžasné. Tento rok boli deti mimoriadne, ale mimoriadne dobré, až nás to prekvapilo a teda máme zásoby síce sladkosti, ale už sa míňajú, takže tak no. Deti sú tento rok veľmi poslušné. Ako už bolo spomenuté, deti tento rok poslúchali a pre Mikuláša si pripravili aj básničku alebo pesničku. Poslúchali ste? Áno. Čo ste dostali od Mikuláša? Veľa sladkostí. Musí niečo predviesť Mikulášovi?
Zatiaľ iba basničku. Hoci som mal sladké sníčky, ako pečie medovničky. Hneď keď stanem, tak ich spravím a sladím ich medom zdravým. Čo si dostala ráno, Mikuláša? Veľa sladkosti, nejaké ovocie. Tešíme. Adventný kalendár, pera nejaké, dve, štyri sviece pre vás, nech sa zatrblíce za ňou, druhá sviečka z hory, prinesieme stromček z hory. Deti hľadie do obločka, nedočkavé, majú očka, a keď štvrtá hory stiška, tešíme sa na Ježiška. Čo si dostala na Mikuláša? Rôzne čokolády a mandarinky. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Čo si dnes dostal od Mikuláša? Všeličo, sladké veci hlavne. Čokoládu, mandarinky, banány. Čo si preto musel urobiť počas celého roka? Tak, dobré skutky. Deti spolu s Mikulášom rozsvietili aj vianočnú výzdobu. 4, 3, 2, 1, ďakujeme! A po rozsvietení výzdoby bol pre najmenších pripravený zábavný program Tárajka a popletajky. Sadly, somebody.